Dark ťa pozýva na najväčší tanečný festival na Slovensku. Sundance Open Air, Zemplínska Šírava, Lúč. 22. a 23. júla sa vám predstaví zahraničný headliner Left Wing Code is UK, Myri so svojou show a ďalších 40 DJ-ov na troch stageoch a party lodi. Vstupenky v sieti Ticketportal. Nezabudni, 22. a 23. júla oslavujeme 15 rokov Sundance Zemplínska Šírava, Lúč. Generálny partner... Hlavní partneri, mediální partneri.